Milí taliančinári a taliančinárky, my sa nachádzame v centre Milána pri námestí Gae Aulenti. Ako môžete vidieť, Kristian si to užíva. A keďže je veľmi teplo, tak sme si dali prestávku. Ako poviem v taliančine, dajme si prestávku. V taliančine tento výraz vyjadrím jednoducho iba tým, že poviem prendiamo una pausa. Čiže dať si prestávku, použijem sloveso prendere, prendo una pausa, prendiamo una pausa. OK. A ako môžete vidieť, je tu krásne. OK. Tak toto vyzerá v centre. V Miláne, kde máte možnosť, keď ste